No. Môžeme. Nie je tu reštaurácia, či to nebol Martin Novák? Čo? Martin Novák. Tak to... Nevieš, to je Martin Novák. Kto je? Martin Novák! To je super. To je není na nož, alebo také... Áno, presne. Maťo. Keďže moje vyšetrenie nedopadlo vôbec podľa mojich predstav, tak moja nálada totálne klesla, no aj cez to som sa nenechala odradiť a mala som pekný deň so sestrou. Boli sme sa spolu najesť a šla som domov. Takto teda ukončujem deň číslo 1 a presúvame sa ďalej. Čau. Čo na tvár používam. Idem umyť tvár, dobre? Ja inak furt závidím dievčatám, ktoré si robia takéto pekné, estetické proste Pinterest fotky s maskami a ja vyzerám proste... No, veď uvidíte ako. Proste mi je to všetko veľké. Začnite robiť aj detské veľkosti, niekedy má veľkú hlavu.